tie veterné čerpadlá, to sú v podstate, sú lepšie používať alebo výhodné používať poďme, na pastvinách, na rôznych záhradách, kde potrebujú väčšie množstvo vody. Na tých pastvinách je to, že v podstate voda sa vyčerpá nahoru, nechá sa do nejakého zásobníku tá vody, voda sa pořád se čistí a pořád musí byť voda v pohybu. Jo, pořád musí byť voda, pretože tých plastových nádrží, nebo tých plechových nádrží, když budou veľký teplá, tak tá voda sa bude kaziť, bude zapáchať. A práve tým pohybem, neustálým pohybem tých vody v tých zásobnicích sa tá voda nekazí. Co se týká toho na tých zahradách, tak tam zase lidi jsou navykli zalévať vodu, alebo ty záhonky, ty rostlinky, lebo já nevím, co myslím, že všechno, přímo se studenou vodou. To znamená, ta voda má 6, maximálně 8 stupňů tepla je z té země, není víc. Jo? A já v podstatě s touhletou teplotou té vody, já ty rostliny podklazuju. Ale když tam dám nějaký zásobník vody, ja neviem, kubikovú nádrž plastovou alebo nejaký inú nádrž a budem odebírať vodu z toho zásobníku, tak tá voda je už častečne sa dorovnáva teplota, ak sa říká, s venkovou teplotou a tým pádem nebudú také nárazy teplotný rozdíly na tých rostlín. Takže 100% výhodnejšie je používať tú vodu z tých cisterien alebo z tých zásobníkov, ako přímo čerpať tú vodu ze zemie a zalievať tie rostliny.